Na poslednom Lišovom koncerte som bol na 01, ktorý bol pre mňa jeden z najlepších a rád by som ešte šiel, nakoľko všetky po 01 som zmeškal kvôli tomu, že som bol v zahraničí. Prvý album, ktorý ma od Liša oslovil, bol Nočná optika, cca pred 14 rokmi. Odvtedy patrí Lišo medzi mojich obľúbených domácich interpretov. A tu je moja zbierka originálnych CD od 33 až plus. Rád by som vyhral jednu z cien, nakoľko osobné stretnutie s Lišom by bol pre mňa určite veľký zážitok. Peace. Asi to tak musí byť, asi to tak byť musí. Koniec sveta, dve slová už veta. Aspoň keby som mohol plakať, na koberci vlhká mlánka. Možno si to risknem na tú chvíľu, pokiaľ vyschne. Popadajú slzy slané a muž vo mne opäť vstane. Potichu Tur 1 sa dá len ťažko opísať slovami. Keď sa spojí veľmi silná, osobná, emotívna hudba s veľkou osobnosťou na pódiu, vzniknú pocity, kedy sa len ťažko ubráni medzi memoriálkami. Bol to neuveriteľný, nádherný a absolútne výnimočný zážitok. A ja som veľmi rád, že som mohol byť jeho súčasťou.